Dobrý deň, moje meno je Ladislav Šosták a vítam vás v obci Komárovce. Pokiaľ neviete, kde sa nachádzame, tak sme len 20 km južne od Košíc a toto je dôvod, prečo sme práve tu. Tadá! Každý z domov stojí na pozemku s rozlohou 633 m štvorcových a oba sa predávajú samostatne. Užitková plocha domu je 102 m štvorcových a rozhodne najväčšou výhodou je dokončenie na kľúč. A ako to bude vyzerať, tak pozerajte. Hľadáte novostavbu, pripravenú na sťahovanie v okolí Košíc a s dostatočne veľkým pozemkom, tak mi len zavolajte a ja vám to tu rád ukážem. Dovtedy sa majte pekne.